Čaute ľudia, vítam z nového videa. Ako ste si mohli všimnúť, máme tu nový update Buffy. Dobro ľudia, ja sa vlastne idem pozrieť, čo tu je vlastne nové, lebo zatiaľ nič nevidím. Aha, už vidím, že na Brawleroch je nejaký takýto upgrade a rekordy mi svietia. Idem sa pozrieť, čo tam je, ale to asi s tým nič nemá, hej. A to si vyzdvihnem nejaký Star Drop, a je to Epic Mythic, je to Mythic a to bude nejaký skinaný tu a je to je ten pandový, hej. Dobre. Už sa to Groma ešte vyťahnuť a to je rare, nevadí. 50 coinov. OK, no a tu si ešte vyzvihnem toto a už sa konečne idem pozrieť, hej. Čo tu vlastne mám nové? Idem sa pozrieť na tie buffy, čo som tam videl, túto. Aha, to máme takéto buffy, chápem, tu sú upgrady na Brawlerov, či upgrade ako keby ich gadgetu a Star Powerku a Hypercharge. Ja si idem rovno zobrať jedno free a sa vedľa, čo mi padne. Ja si idem zobrať dole a poď, ako to mám dať? No ako to mám vybrať reálne, ľudia, ako to mám vybrať, on to nejde. No poď, vyber, poď. No už to konečne ide. No čo som zvedavý, čo to bude. Čo to bude? Star Powerka, Star Buffy na Shelly. Aha, to je na tej Star Powerky, len ja Shelly nemám, sa mi zdá, že nemám ani upgrade na to, aby som mohol mať Star Powerku, idem sa to pozrieť, no presne, mám ju na 5 a potrebujem mať na 9, ale tak nevadí. A tu mi to svieti, že tam mám Buffy, hej. No dobre, ja si teraz pôjdem zahrať nejakú hru, pretože chcem získať ten darček. A dám si čo? Bravo Ball nie, a Showdown, dám si Showdown, hej, dám si Showdown. A dám si na to asi, koho si na to mám dať? Dám si na to, neviem, asi... Poviem najlepšiu taký Meeple, dám si Meepla. OK, už rovno hráme, ale bacha na toho Mortisa, hej, ja ho takto... nechytil som ho, nevadí. Teraz som akorát tie čestky uväznil. No nič. Ľudia, ideme zabiť tohto Crowa, prosím, poďme ho zabiť. Ja ho teraz trafím, ľudia, ja ho trafím. Yes, trafil som ho. A nie, netrafil, nevadí. Jej, kamo, bacha, tam na nás ide Bibi, ide na nás Bibi, nie! Ľudia, my sme zdechli. Dobre, ľudia. Ideme si dať asi nejakého iného brawlera, pretože s Meeplom mi to moc nejde, hej. Dobre, ja neviem, koho by som sa dal, ale dám si asi Mistra Pia, hej. OK, ľudia, bacha na toho Sandyho, reálne, on nás tam skoro úplne zabil, rýchlo naň ho poďme. Poďme naň ho. A reálne je to ťažké, ale mám ho, yes, pekne, mám ho. OK, tu bacha na toho Kita. A ľudia, toto sme dead reálne, toto už nič neurobíme. OK, ľudia. Mám tu rovno ďalšiu hru. A musíme zabiť tohto tu boa. A dúfam, že najskôr on zabije nás, hej. Počkaj, no poďme ho zabiť. Len to bude ťažké, lebo tu už je viacej brawlerov na kope a on nás strieľal, som všimol, no. A na koho tam vlastne strieľal? Aha, tu je ten Mo, skúsim zabiť Moa. Yes, raz som mu trafil, ešte, no nevadí, skúsim zabiť Mac. Yes, dal som mu dole z toho robota, teraz ho už len zabijem. Reálne, poďme. Nie, ona nás zabije, ľudia, ona nás zabije. Nie, ľudia, nás ten Mo všetkých zabil. Ale nevadí, sme na druhom mieste, to znamená, že darček mám povačku. A čo je to super rare? Je to super rare, už je to epic, bacha, už je to epic. A je to epic, takže nejaký spray reálne, ľudia. No ľudia, dúfam, že to video páčilo, nezabudni dať like a odber a budeš mať takýto krásny počítač. Vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.